Takúto návštevu máme, pozrite sa na to. Dobrý deň. Kde sú bohatí ľudia, tak sú aj luxusné odpadky, verte mi. Obdivujeme tieto rôzne plachetničky a malé jachty a katamarány a tak ďalej, no a zrovna kúpeľne sú také pekné, že som si tam takto posedela. Prosím vás, ak je tu niekto, kto sa rozumie tejto téme, mám vážnu otázku. Rozvod, rozchod, je úplne jedno, čo by to bolo, ako to pomenujeme, to by bol okamžik. Dobré ráno. Dobré ráno. Pripravená na cestu? Asi nie. Ale pracuješ na tom. Situácia je taká, že sme stále v kempe. Tuto na Desimi Beach, na Levkade. Ale už odtiaľ to odchádzame preč. A chystáme sa smerom na Albánsko. Ako? Nebudeme to tu už nejako naťahovať. Mám si asi okudar, ale trochu mi svieti slnko do očí, ak vám nevadí. Takže nebudeme to tu nejak naťahovať. Chceli sme tu stráviť ešte nejaký čas na Levkade. Chceli sme ešte pozrieť aj meteóry v Grécku, ale nakoniec z toho upustíme. A vydáme sa do Albánska, pretože máme dnes 3. júna a plán je vlastne predbežný taký, že okolo 28-29 jún, koncom júna by sme sa chceli vrátiť domov a chceli by sme stráviť ešte nejaký čas v Albánsku a v Chorvátsku. Plánujeme sa minimálne dnešný deň dostať na hranice pred Albánsko s tým, že tam máme ešte jednu noc. Takže zhruba takýto je nejaký predbežný plán, samozrejme sa to môže meniť, uvidíme kam až dojdeme a kde ukončíme toto video. Ale takýto je nejaký predbežný plán, takže ideme to tu zbaliť. Je to takto predbežne pripravené zhruba a dáme sa dokopy a za nejakú hodinku vyrážame. Inak budeme veľmi radi, keď nám dáte vedieť nejaké vaše tipy, postrehy do komentárov, čo sa týka Albánska a možno aj Chorvátska. Aj keď v čase, kedy vy budete pozerať toto video, tak my už určite nebudeme v Albánsku, ale predpokladám, že to nebude posledný krát, čo tam pôjdeme, takže vaše tipy budú veľmi ocenené. Skôr ako sa teda ešte vydáme na cestu, tak by sme veľmi ocenili, ak by ste nám dali like a odber na tento kanál, ak ste tak ešte neurobili. Je to úplne zadarmo a nás to veľmi podporí. Tu som práve teraz zistil, že máme nejakú závadu na záchode, pretože v tej časti, kde sa nachádza kazeta, bola voda, ktorá tam nemá čo robiť. Máme tu nový problém. Vlastne tuto, ako je to vecko, tak tam proste vyteká voda. Toto je plné vody. Niekde tam bude asi problém s nejakým tesnením alebo niečo také. Áno, poď, pozývam ťa na takúto prechádzku. Pozývaš ma na prechádzku? Pozývam ťa na prechádzku, poď si pozrieť loďky. Na akú prechádzku? Na prechádzku je tu také molo spravené a taký prístav, kde parkujú veľmi pekné lode. Takže ideme ich popozerať, je ich tu fakt dosť. Tak toto vyzerá, tu sme zaparkovali a ideme si tu spraviť takú jednu dĺžku. Tam a späť. Áno, áno, pretože odkedy sme tu, tak nás veľce začali zaujímať a obdivujeme tieto rôzne plachetničky a malé jachty a katamarány a tak ďalej. No a zrovna tuto, v tomto mestečku, je ich tu dosť veľa zaparkovaných, sme to uvideli takto z cesty. Tak reku si to ideme trošku pozrieť. Ideme to omarknúť. Mne sa vždy páčili tie názvy tých lodí. Perfektné. A väčšinou sú to také nejaké ženské mená alebo aj také nejakých miest. A podobne. Ako by si pomenoval svoju loď? To ešte neviem, tak ďaleko ešte nie som. Zatiaľ neviem ani, čo to obnáša. Ale tento katamarán, to je pecka. To je super. To je normálne jak rodinný dom na vode. To je super vec. Ale aktuálne mimo dosahu. Ale? Ale? Čo nie, môže byť. Presne tak. Nikdy nehovor nikdy. A veru, človek nikdy nevie, čo mu život prinesie. Napríklad, keby nám priniesol takúto loď. Mohol by. Super. Sa mi páči, že sa dá voľne prechádzať normálne okolo tých plachetníc.
Väčšina prístavov, čo sme boli a sme takto prechádzali, tak to mali proste uzavreté, že len ľudia, ktorí tam mali čo robiť, tak tam mohli chodiť, ale tuto to nie je uzavreté. Ako viem, že sú také prístavy, kde to nie je uzavreté, v Chorvátsku som takých bol veľakrát, tak pravdepodobne aj našou cestou, ako pôjdeme cez Chorvátsko, tak sa zastavíme v takých nejakých prístavoch a poobzeráme to a dáme to aj do videa. Vlastne veľa z týchto jachiet, alebo plachetníc, čo sú tu, tak sú práve na prenájom. Je napríklad tu je napísané, že Sail, Ionian a takisto na niektorých hentam. Takže vlastne človek môže prísť, prenajať si takú plachetničku a plachtiť. A už sa nikdy nevrátiť. Napríklad. To by sa stalo určite mne, keď idem. Môže byť. Toto sú napríklad tie, ktoré sa tu dajú zapožičať. Dobre, videli sme, pokochali sme sa a ideme sa posunúť zase trošku Slinky ďalej. Slinky sme si poutierali. Let's go! Go, go, go! Tak pôvodný plán bol, že pôjdeme do mesta Nidri, že sa tam zastavíme, nakoniec sa to nejak nepodarí. Prehodnotili sme to, lebo bolo tam dosť busy, bolo tam veľa ľudí. Parking bol trošku ťažší, asi by sa aj dalo zaparkovať, ale sme to zdali. Ideme do Lidla, trošku si nakúpiť, daj sa urobiť si nejaký obed, potom umyť auto a potom budeme pokračovať ceste. Čo sa týka toho mesta Nidri, tak myslím, že sa nám oplatí zastaviť. Je to jedno z takých najviac navštevovaných turistických miest na Levkade. A už si potom o tom viete dohľadať nejaké informácie dodatočne. Vidíte toto krásne more? My máme na ňo aj takú spomienku. Tí, čo viete a pozerali ste minulý diel, že ako sme išli člnom, tak viete, že sme utopili drona. A pre vašu informáciu, som z toho stále smutný. Potvrdzujem, je z toho dosť akože sklesnutý, ale nečudujem sa. Proste, keď vás raz niečo baví a máte niečo rád a zrazu to priete, tak asi to zabolí, že? Aj keď je to len hmotná vec, ktorá sa dá nahradiť, ale no, mrzí to človeka, že? Áno, ja som z toho úplne smutný. Ale to nevadí, že ako život ide ďalej, ale neviem to vysvetliť proste. Je to smutná udalosť, takže máme na toto miesto krásne spomienky. Aj na toto pekné more, ktorom oddychuje náš dron. Aspoň je na peknom mieste. Môžeme byť spokojní. Dúfam, že sa pozerá cez tú parádnu kameru a ten ND filter, čo som na ňom mal. A bude tam ide nejaké žraloky alebo niečo pekné. A my máme takú knihu o Grécku, ktorú sme kúpili tu v Grécku. A ty si tam dnes niečo čítala o Levkade, že? Hej, že je to veľmi pekné miesto, ale že je strašne málo navštevované turistami. Že jednoducho není zatiaľ akože až také populárne. No. No a ja som sa potom nad tým zamyslel, že čo? Však toto je ako plné turistov. A potom sme zistili, že? Že tá kniha je z roku 2004, takže 20 rokov stará informácia. Ale aj tak sranda, nie? Že proste pred 20 rokmi to bolo málo navštevované miesto. A tak ten turizmus asi nebol tak rozšírený a aj tie možnosti neboli až také, takže nebol taký presun. No dajte nám vedieť vy, ak ste tu boli pred 20 rokmi. Ako to vyzeralo. Tak, ako to vyzeralo v porovnaní s dnešnou dobou. Budeme veľmi radi. Porezala som sa. Na čom? Na takom jednom obale. Ježišmária, no dobre. Máme nakúpené. Jo. Poli sme nakúpiť v Lidli. A je brutálne teplo vonku, extrémne teplo. Normálne, keď sme vyšli z toho Lidla, tak je to, ako keby sme prišli do mikrovlnky pustenej. Alebo do sauny, že? No. Nič. Ideme to zbaliť a ideme do Levkády, do mesta. Vlastne už sme tam nejakých 5 minút máme do cieľa, kde zaparkujeme. Urobíme si obed a uvidíme, či si prejdeme mesto, alebo neprejdeme, alebo ideme ďalej, alebo ostávame, uvidíme. Nachádzame sa v meste Levkada, na ostrove Levkada. A zastavili sme takýmto štýlom, že sa ideme trošku naobedovať, najeme sa a potom uvidíme čo ďalej. My vlastne stojíme vedľa takéhoto veľkého prístavu a keďže nás začali celkom fascinovať tieto loďky, tak by sme sa chceli ísť poprechádzať. Tak ja som sa zatiaľ medzi tým, ako Katka urobí nejaké jedlo, alebo zohreje špagety, lebo to máme dneska na obed, aj včera sme mali. Taká rýchlovka, akože keď už neviete čo uvariť, tak proste špagety to isi, nie? Aspoň to tak máme, neviem, dajte vedieť, aké je to vaše jedlo. Keď sa vám nič nechce variť, alebo neviete čo variť, tak toto si vtedy dáte. No a tuto je vlastne vchod do toho prístavu.
tam je taký policajt, alebo teda vrátnik, som sa ho pýtal, že či rozprával anglicky, on že nie. Tak som mu tak ukázal, že can we walk there? A on že, ne. No, on že, yes. Tak reku, OK, tak asi yes, tak nevieme. Takže najeme sa a vyskúšame sa ísť poprichádzať po prístave. Tešíš sa? Hej, ale dá sa mi cíkať. Tak ideš na to. Záchod máme stále pokazený. A vymyslel teóriu, že budeme splachovať fľašou, hej? Takže ako... Neviem zatiaľ, čo s tým je, však si to pozisťujem, ale zatiaľ to vyzerá tak, že keď splachnete, tak vlastne to ide mimo. Nejde to úplne všetko tak, ako má ísť. A teraz, keď som to investigoval a hľadal som nejakú príčinu, tak už voda úplne prestala ísť dovnútra do misy. Tam vlastne, čo je taká dierka, kadiaľ tá voda sa dochádza, teda ide do misy a splachuje sa tým, tak tade vôbec voda nejde, už iba počujete, ako ide zo spodu, aj pod misou. Takže tam, keby bolo niečo napojené na tú misu hore. Alebo je prasknutá hadička. Niečo také, no, takže asi to rozoberiem, zistím si informácie, alebo to dáme spraviť, uvidíme. No. Ale najprv si chcem pozisťovať informácie, že ako to je riešené a možno to zvládnem aj ja. A si hovoril, ako včela do mňa narazila? Nehovoril. Tak daj povedz, ako do teba včera narazila. Včela, nie včela, včera. Včera, dneska včela narazila do teba, daj, ako? No na ne si ideme, ja mala som otvorené okno a v tom zrazu taká nejaká šupa dostiehná, ja, že to čo, vyzeralo to ako kameň, že taký pocit, nie, že frkol, že chápeš to, že proste to je jaká štatistika, že frkne do vás za jazdy kameň, asi z iného auta, alebo čo? A v tom kúknem na tú podlahu a tam sa zvíja včela. Takže za jazdy do mňa šláhla včela a nakoniec sme zistili, že to bolo asi včelo. Neviem, no možno včela alebo čmeriak, proste bolo to veľké, ale keď sme prišli pri ten Lidl, tak som to šlapkol, žabkol len tak pošťuchol, že nech vyjde von. Nech vypadne von. A reku, možno to prežije. Tak sme utekali donútra. A celkom sa akože dvíhala, bola taká oťapená. A keď sme sa vrátili z obchodu, tak už tam nebola. Takže snad to prežil ten včelo. Asi odletela. No a keďže sa chystáme do Albánska, tak si musíme poriešiť nejakým spôsobom internety. Tak už rozbijam mašinu a idem pozrieť, že aké sú možnosti. Práve som si spomenul, že si musím poriešiť aj anglické číslo. Vzhľadom k tomu, že v Anglicku sme menej teraz, takže som si tam paušál znižoval a mám v podstate robený taký ako, akoby, a nie že kredit, ale zaplatím, ja neviem, tuším 8 libier, mám neobmedzené volania, neobmedzené SMS-ky a 8 giga dát. Ale platí to len v rámci Európskej únie a Anglicka. Čiže keď ideme napríklad mimo Európskej únie, Srbsko, Albánsko, tak to nefunguje a dokonca to nefunguje ani tým spôsobom, že sa mi nikto nevie dovolať. Lebo oni to nemajú z čoho účtovať. Tým, že sa nerobia vlastne faktúry každý mesiac, tak oni nemôžu tam dať, že tak niekto ti volá, keď si bol v Albánsku, tak ti naúčtujeme teraz, ja neviem, 15 libier navyše. A tým pádom sa mi nikto nevie dovolať. No, takže akurát som si poriešil taký, to sa volá, že add-on. Zaplatil som 5 libier. A to je presne na takéto situácie, že keď som mimo toho balíka, tak je tam 5 libier, akoby kredit a vtedy sa mi dá telefonovať, že za 5 libier z Albánska môžem telefonovať do Anglicka 5 minút a z akejkoľvek krajiny sa mi môžu dovolať 16 minút. To by mi malo stačiť na nejaké 2 týždne. Aj tak prevažne všetko funguje internetom, WhatsApp, e-maily a tak ďalej, takže to dalo byť OK. Ešte oprava, tak v Anglicku platím nie 8 libier, ale 7 libier mesačne za 8 giga dát, neobmedzené SMS-ky, neobmedzené volania. A na Slovensku? Oveľa viac. Ale to je jedno, lebo Slováci, Češi, neviem či aj Poliaci, ale viem, že Slováci, Češi majú najdrahšie paušály v Európe. Gratulácia. To je masaker akože, no. V Španielsku sme mali za 20 euro mesačne 100 giga dát, neobmedzené volania SMS-ky. V Anglicku mám 8 giga dát, neobmedzené volania SMS-ky za 7 euro. A ja mám za 10 30 giga a 12 zahraničí. No, takže asi tak. Tak z albánskej SIM karty nič není. Zjedol som dve šišky. Celý zvýsledný špagety dopadlo to tak, že sme zjedli šišky. Poriešil som nejakým spôsobom tú albánsku kartu. Nakoniec sme sa rozhodli, že pôjdeme cez Vodafone, lebo Vodafone máme v Grécku a sme s ním veľmi spokojní. Tak sme poriešili Vodafone aj v Albánsku s tým, že to stalo nejakých 25 eur na... Zjavne to je na 21 dní, je v tom 100 giga dát a neobmedzené volania. Tie volania nie sú až také podstatné. Ale čo ma prekvapilo, tak bolo tu napísané, je tu napísané proste takýmto spôsobom, že digital only. Tak som myslel, že to je normálne eSIM-ka. Proste tú eSIM-ku som riešil tuto v Grécku, nebol s tým vôbec žiadny problém, tak to som to proste urobil z počítača, overili si moju identitu.
Spravil som im takto nejaké videjko, že ahojte, som to ja. A na druhý deň to furčalo. No, tuto sa to volá Digital SIM, teda Digital Only. Ale musíme ísť tam do nejakého obchodu, ukázať e-mail, že sme to kúpili a tam neviem, či nám dajú SIM kartu, alebo to bude e-SIMka, netuším. Ale normálne mi to pripomína akože skúšky na dronovačky na Slovensku, keď chcete byť vlastne pilot drona, potrebujete si urobiť skúšky, taký akoby test, certifikát, no tak je to online test, ktorý si musíte urobiť na dopravnom úrade offline v Bratislave. Všade inde, v iných krajinách, proste v Európe sa to robí normálne doma z počítača. Neobmedzené pokusy, až kým vlastne človek nesplní tú skúšku. Takže toto mi to trošku tak pripomenulo, že je digital only SIM karta, ale musíme si ísť vždy niekde pre ňu. Takže pôjdeme trošku hľadať potom v Albánsku. Dnes máme namierené kúsok pri hranice s Albánskom. Tam je ešte jedno miesto v Grécku, kde sa chceme zastaviť a chceme prenocovať. A taká dobrá informácia vlastne odtiaľto z Levkady, však ja vám to ukážem ale takto na mapke, že keď si napríklad dáte... Ahoj. Dobre. Takže keď si napríklad dáte mimo platených úsekov, dal som tu mimo platených úsekov, teraz sa nachádzame tuto, na Levkade, a chceme ísť sem hneď pod Albánsko a tam je také pekné miesto na parkovanie, ktoré vyzerá zhruba takto nejako. Či to je vidieť? Dúfam, že to je vidieť. Ale vyzerá akože celkom luxusne. Je tam písané dokonca, že je tam aj voda. No a to, čo vám chcem povedať je, že keď si dáte, že sa chcete vyhnúť poplatkom, tak ono vlastne odtiaľ to, celý tento úsek takto obchádza. A pritom neviem, čo tu všetko je presne spoplatnené, ale viem, že tu je jeden tunel, ktorý potom vám povieme, koľko stojí, lebo tady a pôjdeme. To mi sa takto prejsť a ušetrí vám to koľko? Hodinu 20? No teraz to je 130 km, hodinu 55 poplatených úsekov, ale odtiaľ to už boli neplatené, tie úseky. Takže len tento kúsok. A je to 130 km, hodinu 55 versus 226 km, takže nejakých 95 viac. A 3 hodiny 16 versus hodina 55. Takže ak to vyjde, ja neviem, na 10, 15, 20 eur, tak možno sa to oplatí viacej ako to celé obchádzať. Ešte možno po nejakých horších cestách. Takže asi sa my vyberieme tadyto a potom vám povieme, koľko to bude stať. No a ideme to pozrieť, ideme do toho prístavu. Na posledný deň v Grécku máme aké dobré počasíčko, že? No také... No nemám to práve, že rada, toto konkrétne počasie. Počkaj, nemám zapnutý ešte mikrofón. Pozerám, že čo keby si si ho zapla, Zlatko. Ja na tom pracujem. Dobre, mala by som byť no. On record. Takže páli na nás slnko, asi cez nejakú malú vrstvu piesku. A pred nami je takáto černiava. Černiava, z ktorej už začalo aj poprchávať, takže... No nič. Najvyšší čas odísť. Upalujeme, státe to preč. Cez vratnicu sme prešli úplne bez problémov. A už sa nachádzame v areáli, v maríne, v Levkáde. Toto je zaujímavé riešený kruhač. Zaujímavo. Máte takto kruhač. My sme boli tuto. A že ideme na druhú stranu. Je tu síce prechod, ale nikam nevedie. Aspoň ten prechod, kde si ty vedie niekam. K bankomatu. Do bankomatu, no tam ideme. Ideme si vybrať nejakú hotovosť do Albánska. No, tu máme nejakú mapku. Uh-huh. Lasa, vyber nejakú hotovosť a kúp mi loď. Loď? Musíš mi dať ale tú správnu kartu. No, takú nemám. Takú nemáš, kde sú aspoň nejaké, ja neviem, 200 tisíc? Nemáš takú kartu? Kartu mám, ale to by vyšlo akurát tak na nejaký príbalový leták. Čo ja? Máš na hlave? Ja to beriem vážne, hej? S tou loďou. Ja to beriem fakt vážne. Vyzerá, že riadna posíva kapitánka počúva. Že? Úplne mi to podľa mňa pristane. Ukáž mi ešte. Biela farba, všetko k tomu. Ukáž. Oj, ty si dobrý. Ja podľa mňa vyzerám ak... Potapač dronov. Nie, ten vlakový... Sprievodca. Vlakový sprievodca. Hello, perfect. First I get a hat, then boat. Zlatý, natural. No?
že ti to pristane. Máš tu aj gumený širák, keby veľmi špliechalo. Mám pocit, že tu sú dosť veľké zásoby a že ľudia z lodiek sa chodia nakupovať predtým, než niekam vyplávajú. A keďže my loďku nemáme ešte, tak sme si čo kúpili? Tak sme si kúpili aspoň Starbucks kávu. A ja som si kúpil ľadový čaj a Starbucks karamel macchiato. Zase mu to zalepí riť. Ja sa zohnem, hej, lebo moja partnerka je trošku nižšia a ja som vysoký, tak toto máme problém ma strčiť do kamery. A ja som zlý kameraman. A nie si zlý kameraman. No, takže tak. No ale však to ešte neskončilo, ešte niečo nájdem určite. Aha, sprchač som si chcela kúpiť. Ja som si nekúpila. Máme nakúpené, ideme sa poprechádzať a pozrieť tie jachty krásne. Vlasa, veď toto je auto pre teba. Prosím ťa, toto keby si mi doniesol, tak vieš, čo to znamená? Čo? Rozvod, rozchod, to je úplne jedno, čo by to bolo, ako to pomenujeme, to by bolo okamžité. On ako sa hovorí, že hodinová výpoveď, tak to by bolo okamžité, by si si balil veci a išiel by si tomu autíčku preč. Však to je urážka. To nemusíš bať, ja také auto nikdy. Ako keby si mi doniesol Defendera, Hamra, tak sa môžeme pobaviť, Mustanga, hej? Ale toto... Ty si strašne nenáročná. Toto, však to je škatula s kolesami. A však je pekná škatula s kolesami. Keď budeš staršia, budeš rada, že máš takéto mini autíčko, všade ťa dopraví, nemáš problém s parkovaním. Či nie? Nie. Tu už je napríklad napísané na tejto značke, že prístup je povolený iba klientom vlastne tohto prístavu. Ale nie je tu žiadna reťazná. A keby si kúpim to autíčko, tak som klient prístavu? Vôber si letačik, budeš klient prístavu. Potenciálny. Vmesto... Viem predstaviť živo, ak tady ideme a proste niekto nás zastaví, že hej, čo vy tu robíte? Veď vy nesne naše klienti. Akože my však kupujeme loď. Prosím vás, ak je tu niekto, kto sa rozumie tejto téme, mám vážnu otázku, ktorú som ešte negooglila, ale skôr sa chcem spýtať vás. Viete mi povedať, prečo lode väčšinou majú ženské mená? Lebo tak sa mi zdá, že aj Janko Lehocký, asi tak sa volá, má takú pesničku, že lode majú mená žien. Ďalej, neviem, ako to ide, ale niečo v tom zmysle, takže prečo to tak je? Dobrá otázka, dobrá prečo otázka. Prečo si niekto nenazve loď sibirský husky, alebo... Alebo Robert, Jozef, no? Martin, Andrej, Andrej. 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 Třemek. No. No musím sa zase rozčulovať. Vidíte to, tie špaky na tom trávničku? Tá tu má smetiak s popolníkom, hej? A tu hodí špaky. Asi to není v poriadku. Tak toto tu dlho nebolo. Katie sa zase hrábe v smetiach. Mohla si ísť z druhej strany, budeš mať lepší dosah. Počuj, ja z Londýna mám s týmto skúsenosť. V luxusnej časti Londýna som našla v smetiach tak brutálne veci, že o tom vám nemôžem povedať, dobre? Takže kde sú bohatí ľudia, tak sú aj luxusné odpadky. Verte mi. A to mi niečo môže byť. Ja neviem, ja si neviem pomôcť, ale mne to je trochu blbé proste prísť do prístavu, kde asi nebudú chudobní ľudia mať tieto loďky a prísť sem a hrábať sa tu v smetiach. A čo? Čo ma vyhodia za to? Alebo ma dajú do väzenia? Nie, že kým príjeme na Slovensko, máme ešte dosť prístavov cestou, tak pohrábeme smetiaky trošku. Každý nejako začínal, tak vieš ako, nejako treba začať. A tu si môžete aj sprchu. Ja som si tu dal akurát malú prestávku na vecku a boli tam aj pekné sprchy, všetko. Zadara. Nič, netreba platiť. Idem aj ja. Choď. Daj si sprchu. Ty si tam bola nejako dlho. Teraz neviem, či sa ti tam tak páčilo, alebo si išla na malú a zostala si, vieš. Nie, nie, išla som na malú, aj som urobila malú, ale tie v podstate kúpeľne sú také pekné, že som si tam takto posedela. Fakt? A mňa si tu necháva takto sa potiť na teple? Však aj ty si mohol ísť posedieť. Čiže ja sa tam nepotrebujem posiediť na vecku. Ja potrebujem. Ale boli pekné tie vecka, to je no, pravda. A tie sprchy boli veľmi príjemné. Ak niekedy pôjdete na Lefkádu, videl som aj tie sprchy. Ak niekedy pôjdete na Lefkádu, odporúčame vám dojsť sem do prístavu a navštíviť vecka. Keby len to, ale aj tie loďky popozerajú, lebo sú fakt krásne. No jasné, jasné. Je to taká príjemná atmosféra, je tu celkom. Dá sa aparkovať úplne bez problémov hneď tu pri prístave. Pred prístavom, v podstate na hlavnej ceste. Áno, áno. A keď sme tu išli parkovať, kúkaj! Kúkaj, koľko rýb. Vidíš ich? Mm-hmm. Ja mám ND filter. Aha, tam je alfa samec.
a za ním všetky plávajú. Podarilo sa nám úspešne vybiť baterku na kamere. My sme sa ešte trošku prešli. Vlastne túto týmto smerom, tam sú ešte reštaurácie. Tam sme sa ešte poprechádzali, pokúkali nejaké ďalšie loďky. A ideme. Máme pred sebou necelé 2 hodiny cesty. Osobným autom, takže to bude trošku dlhšie. Uh-huh. A vyrážame smer koniec Grécka. A čo skoro Albánsko, už budeme na hranici a zajtra sa presunieme do Albánska. Už to končí. No jasne. Posledné video škoda, z Grécka, no. Bude nám asi aj smutno za Gréckom. Ale hej, určite za tými plážami a za tou prírodou je. Má to svoje výhody, nevýhody, ale na konci dňa... Je to plus. Môže byť. Aj keď vás cez deň niečo... Nie na špe... No na série, hej, tak si to povedzme občas. Na tých cestách a tak. Tak hlavne cesty, vieš, ale... keď máš toto veľké auto a tak ďalej. Ale potom, keď sa idete upokojiť k tomu moru, tak na to rýchlo zabudnete. Áno, áno. Budem mať dobrý impression na konci dňa. Z Grécka. Určite. Dobre, dosť bolo brblačiek. Ideme. Ideme na cestu. Priatelia, zaparkovaní. Konečne, tá cesta bola dosť vyčerpávajúca, nejaké 2 hodinky. Ale sme dusno, tu. Dusno, to preto. Áno, sme tu a sme kúsok od albánskych hraníc. A toto miesto si zapamätajte, zapíšte, pretože je úplne, úplne super. Ak toto tu vyzerá, pozrite na to. Hneď na pláži. Výhľad na Korfu, ktorý teraz nie je dobre vidieť. Na trávičke. Parkujete na trávičke. Nikomu tu zrejme neprekáža, keď tu kempujete na divoko. Ľudia tu majú rozsvorené tieto markízy. Super. Takže už zajtra Albánsko. Zajtra ideme do Albánska, presne tak. Takže ešte vám ukážeme kúsok Albánska a potom sa ukončí táto séria videí a začne Albánsko. No a drona síce nemáme, ale máme ešte jedného, takže vám to tu trošku ukážem, ako to vyzerá zhora. On je určený síce na trošku iný typ dronovačiek, není to určené na také pekné cinematic, pomalé dronovačky, ako sa to dalo urobiť s tým predchádzajúcim, ale urobím, čo sa dá, aby to vyzeralo aspoň trochu podobne, alebo možno to bude trošku iné, ale snad sa na to bude dať pozerať, tak poďme na to. Krásne ráno. My sme sa zobudili do ďalšieho pekného dňa. Dnes to vyzerá už trošku lepšie. Včera bolo také zvláštne to počasie, ale dnes to vyzerá oveľa lepšie. Tak takýto je výhľad ráno na more. Toto som si vytvoril také pracovisko na strihanie videí. Akurát na chvíľku som išiel dovnútra, lebo som to hodil na elektriku. A máme tu aj takéto prekvapenie. Máme tu krávičky, ktoré prišli pred chvíľou. A tu sa pásu. Čo ty? Robím zvukové efekty. Robíš zvukové efekty? To je dobré, aspoň ich nemusím hľadať potom do videa. Nemusím potom dorábať. Určite vás krabičky zdravia. Áno, áno, zdravia. Možno prídu aj sem za chvíľu tie krabičky, lebo keď som tak pozeral, tak normálne sa pasú pred karavánmi. Kto sa tam oddychuje, sedí na stoličke, stolík, popíja krabičku a vedľa neho krabička sa pasie. Takúto návštevu máme, pozrite sa na to. Dobrý deň. Je jedna. Druhá. A kto si tu papajú? Áno? Čaute, dajte si kávu. Máme aj čaj. Už ide vedú si. Ja sa. Ja.
Najvyšší čas rozlúčiť sa s týmto pekným miestom. Bolo tu fajn, navštívili nás kravičky, navštívili nás kozičky. Uh-huh. Že? Všetko, ideme. Jasne. Ideeme smer Albánsko. A v podstate sa lúčime aj s touto krajinou. Áno, lúčime sa s touto krajinou. Tak sa niekedy vidíme na budúce zase. Bolo ahoj, to super. Grécko. Čauko, Grécko. A za chvíľku, čo skoro Albánsko. Vítajte v Albánsku. Čaute, vítajte. My sme už dorazili. Sme ja radi, živí, zdraví. Nič sa nám nestalo po ceste. A vyzerá to tu úplne v pohode. Vyzerá to tu v pohode. Ako zatiaľ vám ukážem takto zhruba, že kde sme. Tak toto tu vyzerá. Sme v mestečku, ktoré sa volá Xamil. Uh-huh. Zatiaľ máme také núdzové dočasné pristátie, lebo sme riešili SIM kartu. Tak sme čakali na signál. Áno. Tak sme odparkovali. Každopádne je to veľmi pekné, nejaké postrehy a tak, tak to vám povieme potom, lebo fakt, že sme tu s cestou nejakú pol hodinu, takže nebudeme tu mudrovať. Necháme sa do ďalšieho videa. Ale také prvé poznatky máme hneď, čo sa týka internetu, SIM kariet a tak ďalej, takže určite vám poradím, čo nerobiť. Tak, SIM karty a internety, to je proste, tuto odborník, to je základ nášho fungovania. Nie som úplne odborník, to by som nepovedal, lebo si myslím, že sme kúpili tú SIM kartu drahšie, ako by sme normálne mohli. Možno, že keby sme si dali trochu viacej času, tak kúpime aj fakt, že výhodnejšiu, že 5 až 10 eur proste za dobrý internet a SIMku. Neviem, ale každopádne kúpili sme to vlastne online z Grécka cez stránku Vodafone Albánsko. Kúpili sme to takým spôsobom, že sme to kúpili online. Mali tam napísané, že digital only. Neviem, akože, čo zrejme znamená v Albánsku digital only, lebo musíte fyzicky ísť do obchodu, do Vodafonu a poriešiť si kartu. A to nie je do hociakého, pretože prešli sme hranice a hneď, ak sme prešli hranice, bol tam stánok, že Vodafone, fajn, ideme to zastaviť, skúsime, že či nám dajú simku. Tak sme zastavili, ukázali sme e-mail, potvrdzovačky a tak, a ona hovorí, no to musíš ísť do mesta, musíš ísť do Vodafónu, ako do pobočky. A im, dobre, však ako, dalo sa to čakať. Uh-huh. No a prišli sme sem do tohoto Xamilu, s tým, že tu bol nejaký Vodafón. Mali sme sem nabierené aj tak, že sem pôjdeme, tak sme zastavili, sme do Vodafónu, ale tam tiež mi hovorí chalanisko, že nie, že to musíš ísť do mesta, normálne na pobočku, a ja že, a vy si ako čo? A on je vlastne ako predajca, normálne ako nejaký obchodík proste, ktorý má nejakú zmluvu a predáva SIM karty a tak ďalej. Takže nebola to normálna pobočka, hovorím, dobre. A hovorím, tak teraz ako, že čo, no tak bolo tam digital only a vlastne nič nie je digital. Aj, všetko, čo je online, môže byť kľudne offline, takže to sa netreba držať. No jasné. A hovorím, tak ako my sme úplne v krízi, bez internetu, bez všetkého, ja ho potrebujem, ten internet aj kvôli práci. A tak ďalej, takže hovorím, vieš čo, tak daj mi jednu simku, ja si to teba kúpim a to potom vyrepujem naspäť tie peniaze, alebo čo nie. No. A s tým rozdielom, že vlastne u neho je to ešte o 4 eurá drahšie, takže to vyšlo na 29 eur, 100 gigový balík, neobmedzené volania, ale iba na 21 dní, pozor, nie je to ani na mesiac, je to na 21 dní, takže je to asi dosť nevýhodné. Ten Vodafone v Albánsku je zrejme dosť nevýhodný. No jasné. Takže máme teraz vlastne dve SIM karty, jedna je už funkčná, druhá sa možno sfunkční, ak sa tam dostaneme do tej oficiálnej pobočky. Chcel som, aby sme tie peniaze zobrali naspäť odtiaľ, mm-hmm, ale potom hovorím, že však aj tak pôjdeme cez to mestečko, kde je Vodafone pobočka, tak to vyťahneme ešte a dáme aj do Katkinho telefónu, lebo takto sa musí stále na mňa prípadať. Takže budete mať storička. Ha! Super! Jasne, tak čekujte Instagram. Nevážne, ako ten Instagram čekujte, lebo tam nájdete proste aktuálnu pozíciu, aktuálne, kde sme, čo sa koná. Toto video bude zverejnené s trošku meškaním. A vy keď to budete pozerať, my už budeme možno niekde v Norsku alebo niekde sa budeme nachádzať a už keď vlastne prekliknete na ten Instagram, tak tam nás budete vidieť. Tam fakt dávame tie veci z toho každodenného diania. No. Tu ukončíme toto videjko, nachádzame sa v Albánsku a budeme pokračovať sériami ďalších videí z Albánska, tak sa máte na čo tešiť. My sme zase takí očakávaní, že čo nás vlastne čaká.
Aj celé to rozhodnutie ísť do toho Albánska bolo v podstate z večera do rana. Najskôr sme si napozerali pár vecí a potom, že OK, poďme tam. Takže je to také menej pripravené, ako sme mali Grécko. To sme trošku načítali, napozerali. Ale nevadí, bude to aspoň divočina, no nie? Jasné, jasné. Budeme sa tešiť. Spontánne veci sú väčšinou tie najlepšie. Jasné, jasné. Ja úplne som zlasím, ja som spontánny človek. OK, vidíme sa na YouTube a vidíme sa na Instagrame. Čaute. Čauko.